Krásny deň, dámy. Máme tu horúco a ja vám ukážem, čo v lete nesmie chýbať, či už našej kabelke alebo našej starostlivosti o pleť, aby sme mali dokonalý nielen make-up, alebo v podstate dokonalú výzáž na pleti v lete. Tak ja som si pre vás pripravila pár vecí a chcem vám teraz ukázať, čo by ste mohli mať, a aby naozaj to líčenie vydržalo. A práve tie veci vám aj poukazujem. Takže ako prvé je tu taká fixácia, možno ju niektoré už poznáte. Táto fixácia vlastne ide hneď za krémom, obsahuje aj SPF 15, to znamená už začína chrániť tú pokožku. Krásne vyhladí či už poriky, keď máte rozšírené, alebo máte jazvičky na pleti, krásne vlastne tú pleť vyhladí a je pripravená na ďalší krok. Ďalším krokom je CC krém, on je neskutočný v lete. Dámy, ktoré máte masnejšiu pleť, tak si vyčistíte pleť a dáte si CC krém a úplne vám to vlastne v lete stačí. To znamená, že ak idete na dovolenku, môžete si dať tento CC krém, má už v sebe SPF 15, obsahuje C vitamín, pestrec mariánsky, čiže aj hojí ranky, ak máte nejaké na tej pleti, a vy si ho dáte, či už pri vode alebo v záhrade, proste kdekoľvek v lete ste, a budete vyzerať naozaj nádherne. Ja vám aj ukážem, mám tu akurát taký tmavší odtieň, čiže máme 3 odtiene. A keď si to takto rozotriete, je to úplne hladúčke a veľmi to hydratuje aj tú pokožku, pretože sa potíme. Na mojej ruke to bude možno trošku rozdielne, ale možno aj vidíte, že dodalo to takú šťavu tej pokožke. Takže aj CC krém je výborný na toto letné obdobie. Takže hneď po fixácii určite si môžete dať. Vidíte, toto je inak najtmavší odtieň, ktorý máme. Tak, ak náhodou sa stane, že sa viac mastíte, ja som sa schválne ani neprepudrovala, pretože vám chcem ukázať práve tieto úžasné obrúsky pohlcujúce masnotu. Takže ja si to takto priložím a už vidíte, ako to krásne zmatnilo na tej pleti. Tak, čiže v podstate si poprikladáte obrúsky, nemusíte sa ani prepudrovať, ale keď chcete, samozrejme, že to chcete ešte zdokonaliť, tak si dáte tento krásny transparentný púder. Nie je to žiadny nejaký biely púder, je to v podstate púder, ktorý vám krásne zmatní pokožku. Takto. Tak, čiže krásne to zmatní, zjednotí a môžete ísť ďalej. Tak, takže ako som spomínala, po CC kreme buď si dáte tento púder transparentný s veľkým štecom, alebo potom si odsejete obrúskami prebytočný maz a znova prepudrujete. Takže aj v rámci dňa výborne sa to hodí, aby naozaj tá pokožka vyzerala sviežo. Ďalšia výborná vec, aby sme nabrali taký bronzový look, tak by som odporúčila. Tuto máme rozjasňujúci púdrik. Ja ho dosť často miešam s skôr takým púdrom konturovacím, takže vlastne tieto dva, takto by som to zamiešala. A krásne vlastne tu v tejto časti a v druhej, aj vidíte, že ja už som si dala túto ten púdrik, takže tu v tejto časti krásne takto rozpracujem, vyhladkám smerom hore. Tak. Tento konturovací púder môžete, vidíte, že mi aj tak chýba, ho môžete dať sem. Ja mám vysoké čelo, takže ja si ho dosť často takto dávam do tejto časti. Tak, a veľmi pekne aj to zjednotí tú pokožku, a potom sú tie líčka také, že aj ich vidieť. Môžete do toho dať trošku rúžovej, bez problémov. A čo je výborné na tomto rozjasňujúcom pudri, je to, že vy si chytíte takto na prštek a na očko si môžete dať týmto spôsobom. Vidíte ten rozdiel? Ja sa aj pozriem bližšie. Nemusíte si dávať tak, ako ja mám linku alebo niečo, ale kľudne aj bez tej linky v podstate. Som si dala viac, tak krásne to ukáže. Takže verím, že to aj vidíte. Takže toto je ďalší taký tip, ktorý môžete využívať v lete, tento rozjasňujúci pudrik. Je to limitovaná edícia, ešte máme, je to od mája, teraz je jún, čiže nejaký mesiac je apríl, máj, tak je v ponuke. A tým, že je to limitovaná edícia, myslím si, že teraz v lete je absolútne vhodný čas na to, aby sme využili takýto opálený vslad. Takže spomenuli sme niektoré vlastne produkty. Určite nezabudnite na maskaru. Maskara, máme dve, ktoré sú, jedna je vodeodolná a dve sú vlastne vode vzorné, ako keby, vode stále. To znamená, že kým si nebudete šúchať očko, tak tá maskara vám vydrží. Takže v podstate si prejdete myhalničky
celé a vydrží vám to aj vo vode alebo v bazéne, či pri mori, pri nejakom jazere proste, alebo kdekoľvek pôjdete. Takže aj v rámci toho leta to môžete využiť. No a posledný vlastne taký tip je, a to je olejček na pery. Niečo ešte mám na perách, ale to sú tieto dva krásne olejčeky. Oni sú výborné, pretože okrem toho, že nám chladia tie pery, že nám dodávajú výživu, pretože obsahujú 9 výživných olejov, tak týmito olejčekmi vlastne prispievame 1 eurom aj na charitu Be Charity, ktorá spolupracuje vlastne s Mary Kay. Takže určite vieme, že to ide na dobré miesto, ide to detičkám vlastne z tejto oblasti pre túto nadáciu Be Charity. A môžete si vlastne aj pozrieť, v knihe o kráse máme taký popis. No a ukážem vám vlastne tieto olejčeky ešte, dobre? Jeden tento tmavší je berry, aj ho mám na perách. Ja som si dala takú svetlú ceruzku pod to a dala som si tento berry olejček. Ešte vám ukážem. Takže toto je ten berry olejček, ale ja si ho dám potom aj dole a ukážem vám ten svetlý olej. Ten je blush. Tento berry olejček, on aj vlastne obidva v podstate, keď pôjdete von a vonku je teplo, bude vás to veľmi príjemne chladiť. Chladí vás to tak 10, možno 15 minút, ale zároveň mám výživý pery. Je tam nejaký avokádový olejček, je tam nejaký olejček z marulových semienok, takže a ešte kopec iných, dokopy ich 9. Ja si to tu dám dole. A naozaj budete mať tie pery vyživené, krásne. No a teraz si dám čisto vlastne tento blush. Inak si dávam ja vždy ceruzku, tak teraz si to dám bez ceruzky. Jednu vrstvu. A dáte si, koľko vy potrebujete, takže úplne bez problémov. Tak. Takže toto sú tie olejčeky naše na pery, nielen to, že nám vyživujú tie pery, ale zároveň pomáhame v rámci charity Be Charity. A v hodnote, v podstate olejčeky sú v hodnote 23 eur a 1 euro z tej sumy ide na nadáciu. Takže ukázali sme si pár produktov. Ja vám tie produkty dám do takého obrázku, aby ste ich mali na jednom mieste a budete to mať v našej skupine, ktorá je, alebo v podstate do WhatsAppovej správy dostanete toto videjko a zároveň tú fotografiu s tými produktami, ktoré vám odporúčam mať v kabelke alebo mať doma, keď pôjdete niekam, alebo keď budete si chcieť nielen chrániť, ale aj krásne rozjasniť vašu pokožku. Takže všetky vlastne produkty môžete zakúpiť si u mňa. To znamená, že buď do správy, alebo keď ma stretnete, mi poviete, tak kedykoľvek môžeme v rámci týchto produktov komunikovať alebo aj konzultovať čokoľvek, čo budete chcieť ohľadne pleti, môžete so mnou a u mňa si môžete aj zakúpiť tieto produkty. Takže teším sa na naše ďalšie stretnutie, možno aj kurzy ešte v júli budeme mať, určite liftingovú kúru a tie ostatné kurzy potom dohodneme. Takže krásne dni letné vám prajem.